O 10. hodine ráno začalo námorníctvo Spojených štátov amerických presadzovať námornú blokádu iránskych prístavov. Dve riadené raketové torpedoborce zaujali pozície pri severnom vstupe do Hormuzského prielivu. Ďalšie dve lode stáli pri južnom výstupe. Každé plavidlo, ktoré sa pokúsilo vstúpiť do iránskych vôd alebo ich opustiť, bolo zastavené, identifikované a odvrátené späť. Hormuzský prieliv v najúžšom mieste 33 km široký. Na jednom brehu iránske územie, na druhom otvorené more pod americkou kontrolou po prvý raz od začiatku vojny. Lietadlová loď USS Abraham Lincoln sa nachádzala 340 km na juhovýchod od prielivu v Arabskom mori, príliš veľká na to, aby sama vstúpila do tohto strategického bodu. Fungovala ako veliteľská a úderná platforma blokády, zatiaľ čo jej eskorty presadzovali blokádu vo vnútri prielivu. 4 minúty po začatí blokády opustila strela vody na kurze 027. Aby ste pochopili, čo Irán vystrelil na Abraham Lincoln toho rána, musíte pochopiť dve veci osobitne. Čo to bola za strelu a čo niesla. Strela bola odvádzacím manévrom. Irán počas celej tejto vojny opakovane strieľal riadené strely na Abraham Lincoln. Systém Aegis ich pozná. Riadiaci počítač palby zostavuje riešenia zachytenia za menej ako 9 sekúnd. Vypúšťajú sa dve interceptorové strely SM-6. Zasiahnutie prebieha. Posádka videla túto sekvenciu toľkokrát, že postupy sa vykonávajú takmer automaticky. Irán to vedel a navrhol to, čo sa stalo toho rána, práve s ohľadom na túto skutočnosť. Riadená strela, ktorá sa objavila na radare SPY-6 Abrahama Lincolna o 10. hodine 4 minúty, neniesla bojovú hlavicu. Niesla torpédo, konkrétne superkavitačné torpédo. Zbraň, ktorá sa pohybuje vo vnútri bubliny prehriatého plynu, generovaného kavitátorom umiestneným na nose, čím takmer úplne eliminuje odpor vody a dosahuje rýchlosť pohybu cez vodu, ktorú žiadne iné torpédo v žiadnom námorníctve na svete nedosiahne. 200 úzlov. Štandardné torpéda sa pohybujú 50 úzlov. Ruská ponorka, ktorá zaútočila na Abraham Lincoln skôr v tejto vojne, vystrelila drôtom riadené torpéda rýchlosťou 50 úzlov zo vzdialenosti 800 metrov. Posádka mala 64 sekúnd. Pokúšala sa o protiopatrenia. Pokúšala sa o vyhýbacie manévre. Pokúšala sa o prenasledovanie pomocou vrtuľníka. 64 sekúnd nestačí, ale je to čas. 200 uzlov z 1200 metrov je 12 sekúnd. Neexistujú žiadne protiopatrenia navrhnuté pre hrozbu rýchlosťou 200 uzlov. Neexistuje žiadny vyhýbací manéver, ktorý by lietadlová loď mohla vykonať za 12 sekúnd. Minimálna záchytná sekvencia systému Aegis vyžaduje 28 sekúnd. Vrtuľník je bezvýznamný. Pri rýchlosti 200 uzlov torpédo prekoná vzdialenosť medzi vstupom do vody a trupom Abrahama Lincolna rýchlejšie, ako ľudská bytosť dokáže plne spracovať to, čo sa deje. Irán nevystrelil torpédo, ktoré by Abraham Lincoln nestihol zastaviť včas. Irán vystrelil systém na doručenie torpéda, ktorý by umiestnil torpédo do vody priamo nad Abrahamom Lincolnom zo výšky 400 metrov, čím by zaručil, že zbraň vstúpi do vody na jedinej vzdialenosti, kde 12 sekúnd robí každú konvenčnú obranu fyzicky nemožnou. Riadená strela nemusí nič zasiahnuť. Potrebuje iba dosiahnuť bod 400 metrov nad Abrahamom Lincolnom a uvoľniť svoj náklad. O 10. hodine 4 minúty sledoval Chief Petty Officer Marcus Davis v sonarovej miestnosti Abrahama Lincolna kontakt riadenej strely na svojich pasívnych senzoroch, rovnako ako sleduje každý kontakt s osobitnou pozornosťou, ktorá vychádza z 12 rokov počúvania vecí pohybujúcich sa cez vodu a vzduch a spoznania, že najdôležitejšia vec pri akomkoľvek kontakte nikdy nie je to, čím sa javí byť na povrchu.
Riadená strela mala sekundárnu vibráciu vo vnútri svojho akustického podpisu. Konkrétnu mechanickú rezonanciu, ktorú sa Davis pokúšal klasifikovať od chvíle, čo sa kontakt objavil. Nie motor strely, niečo iné, niečo s vlastnou frekvenciou, niečo, čo sa otáča. Gyroskopy počul predtým. Konkrétny vysokofrekvenčný podpis navádzacieho systému, ktorý sa roztáča, buduje rotačnú hybnosť. Pripravuje sa na moment vstupu do vody, keď bude musieť byť plne funkčný v zlomkoch sekundy. Navádzací systém torpéda, roztáčajúci sa vo vnútri riadenej strely, pochopil o 10:14 minúty, na čo sa díva. Strela letela 9 minút 4,1 sekúnd. Tým gyroskopom počúval väčšinu toho času bez toho, aby vedel, čo sú zač. Teraz vedel, že strela uvoľní torpédo priamo nad loďou zo výšky 400 metrov. Pri rýchlosti 200 úzlov torpédo dosiahne trup za 12 sekúnd. Neexistovali žiadne konvenčné možnosti za 12 sekúnd. Existovala iba jedna možnosť. Zdvihol spojenie s bojovým informačným centrom. Strela nesie torpédo. Uvoľní ho nad nami. Máme 12 sekúnd od vstupu do vody. Potrebujem povolenie na predbežné rozmiestnenie všetkých akustických protiopatrení na simultánne nasadenie v momente, keď zasiahne povrch. Všetko, čo máme, naraz. Je to jediná možnosť. Odpoveď dôstojníka s povinnosťou prišla späť za 6 sekúnd. Davis, na akom okruhu ste? Čakajte na potvrdenie. Davis sa pozrel na displej. Strela bola 9 sekúnd od bodu uvoľnenia. Požiadal o povolenie. Zostávalo mu 13 sekúnd na jeho prijatie pred tým, ako torpédo vstúpi do vody. Začal predbežne rozmiestňovať protiopatrenia tak či onak, nie ich nasadzovať. Predbežne rozmiestňovať. Každá akustická návnada, každý generátor bublín, každý hlukový generátor, ktorý Abraham Lincoln niesol, premiestnený do pohotovostného stavu. Nasadzovaciu sekvenciu načítanú, vopred naprogramovanú na súčasný výstrel jediným príkazom. Pretože v momente, keď torpédo zasiahne vodu, nebude mať čas zostaviť nasadzovaciu sekvenciu. Bude mať čas stlačiť jedno tlačidlo. O 10:14 minúty dosiahla riadená strela bod uvoľnenia 400 metrov nad Abrahamom Lincolnom a uvoľnila svoj náklad. Torpédo vstúpilo do vody o 10:14 minúty. Nosom nadol, kavitátor sa aktivoval ešte pred vstupom na povrch. Plynová bublina sa formovala okolo bojovej hlavice, keď zasiahla hladinu a začala svoju dráhu. Davis stlačil tlačidlo. Každé akustické protiopatrenie, ktoré Abraham Lincoln niesol, sa nasadilo súčasne. Nie jedna návnada zo zádie a jedna z proví v postupnosti. Všetko naraz. V tej istej sekunde, keď torpédo zasiahlo vodu, obklopil sa Abraham Lincoln najhustejším akustickým prostredím, ktorým sa kedy akýkoľvek sonárový systém pokúšal navigovať pri rýchlosti 200 uzlov. Desiatky falošných signatúr trupov, generátory bublín zaplavujúce vodný stĺpec širokopásmovým akustickým šumom, hlukové generátory produkujúce frekvencie v každom pásme, na ktorom by mohla hľadať navádzacia sonda torpéda. Navádzací systém torpéda sa aktivoval pri vstupe do vody a okamžite začal hľadať akustický podpis trupu Abrahama Lincolna. Mal 12 sekúnd. 200 uzlov cez akustickú stenu generuje vlastný hluk. Kavitačná bublina vriastiaca cez vodu produkuje interferenciu, cez ktorú musí navádzacia sonda pracovať súčasne s polom protiopatrení, ktoré Davis práve vytvoril. Sonda sa pokúšala nájsť jeden konkrétny podpis trupu cez vlastný šum, cez desiatky falošných signatúr, cez širokopásmové akustické rušenie, cez prirodzený neporiadok jednej z najrušnejších lodných tratí na svete. 10 sekúnd. Navádzacia sonda získavala a strácala kontakty rýchlosťou, na ktorú jej spracovateľský systém nikdy nebol navrhnutý. Nie preto, že kontakty boli príliš slabé, ale preto, že ich bolo príliš veľa. Skutočný akustický podpis trupu Abrahama Lincolna
Bol niekde v akustickom poli. Sonda ho nedokázala čisto izolovať pri rýchlosti 200 uzlov s 10 zostávajúcimi sekundami. 8 sekúnd. Torpédo vykonalo korekciu vyhľadávania, otočenie o 4 stupne smerom k najsilnejšiemu akustickému kontaktu vo svojom záchytnom kuželi. Davis vopred naprogramoval akustickú návnadu číslo 3 na vysielanie podpisu trupu o 40% silnejšieho ako skutočný podpis trupu Abrahama Lincolna. Práve z tohto dôvodu. Navádzacia sonda, ktorej sa míňa čas v akustickej stene, smeruje k najhlasnejšej veci, ktorú dokáže nájsť. Najsilnejší kontakt bol 150 metrov od ľavobokej záde Abrahama Lincolna, nie lietadlová loď. Návnada číslo 3. 6 sekúnd. Torpédo smerovalo k návnade číslo 3. Stále pri rýchlosti 200 uzlov. Stále 6 sekúnd od dopadu na cieľ, ktorým nebol Abraham Lincoln. V bojovom informačnom centre nikto nehovoril. Taktický displej ukazoval jeden kontakt, bežiaci pri rýchlosti 200 uzlov smerom k ľavobokej záti formácie so 6 zostávajúcimi sekundami a nič medzi ním a návnadou okrem otvorenej vody. 4 sekundy. Torpédo zasiahlo akustickú návnadu číslo 3 o 10 hodine 14 minúty 12 sekúnd po vstupe do vody. Bojová hlavica detonovala 150 metrov od ľavobokej záde Abrahama Lincolna. Superkavitačná torpédová bojová hlavica pri rýchlosti 200 uzlov. Nárazová rýchlosť uvoľňuje energiu v jedinom sústredenom okamihu. Výbuch vyslal stĺp bielej vody do výšky 90 metrov. Tlaková vlna dosiahla trup Abrahama Lincolna skôr, ako vodný stĺpec dokončil svoje stúpanie. Dve rámy sa prehli v zadnej časti. 14 členov posádky bolo zhodených z nôh na rôznych palubách súčasne. Každý voľný prvok v zadných priestoroch sa v jednom okamihu posunul. Trup zostal neporušený. Davis trianguloval pozíciu odpaľovania od 10. hodiny 4 minúty, keď sa riadená strela prvýkrát objavila. Nie pozíciu strely, ale ponorku, ktorá ju vystrelila. Odpaľovací prechodový signál z ponorky odpočívajúcej na dne Hormuzského prielivu, 400 metrov od severného iránskeho pobrežia, sa zaregistroval na pasívnom poli Abrahama Lincolna o 10. hodine 4 minúty ako tlakový jav na kurze 0,27. Slabý, krátky, takmer nerozoznateľný od pozadia najrušnejšej lodnej trasy na svete. Takmer 9 minút 4,1 sekúnd pasívneho zberu dát na tomto kurze. Tlakový jav zaznamenaný. Akustický podpis stlačeného vzduchu unikajúceho z torpédovej trubice v hĺbke. Spresňovaný pri každej ďalšej sekunde zberu dát. Poloha odhadnutá na 60 metrov pri ponorke, ktorá sedela bez pohybu na dne prielivu v hĺbke 34 metrov 19 dní. Davis preniesol súradnice o 10. hodine 15. minúty, 1 minútu potom, čo torpédo zasiahlo návnadu. Ponorka sa nepohla. Vystrelila zo seabedu a zostala na seabede, pretože pohyb generuje hluk a strávila 19 dní neviditeľnosťou tým, že nerobila nič. Vypočítala, že 12 sekúnd od vstupu torpéda do vody po náraz na trup je dostatočne rýchlych na to, aby po záchvate nezostala žiadna loď na prenasledovanie. Výpočet postavený na fyzike, na skutočnosti, že 12 sekúnd nedáva žiadnej posádke dostatok času na reakciu. Nepočítala so sonárovým technikom, ktorý počul gyroskopy otáčajúce sa vo vnútri riadenej strely a predbežne rozmiestnil 7 akustických protiopatrení za 13 sekúnd. Dva vrtuľníky MH-60R vzlietli z Abrahama Lincolna o 10. hodine 16. minúty, oba nesúce torpeda Mark 54. Davis aktualizoval polohu ponorky každých 30 sekúnd, keď jeho pasívne pole pokračovalo v práci na kurze. Nehybný kontakt na dne plitého prielivu s vypnutým motorom na polohe, teraz známej na 60 metrov, nie je ťažký cieľ. Prvé torpédo Mark 54 vstúpilo do vody o 10. hodine 22. minúty.
zasiahlo ponorku triedy Fate za 3,1 sekundy. Druhé nasledovalo za 8 sekúnd ako poistka. Prvé torpédo našlo tlakovú trupicu o 10. hodine 23. minúty. Druhé zasiahlo 9 sekúnd po ňom. Ponorka triedy Fate, 527 tón, 27 metrov dlhá, 19 dní na dne Hormuzského prielivu. Najmenšia ponorka v iránskej flotile a tá, ktorá bola špeciálne navrhnutá pre operácie v pličinách práve v tejto geometrii. Zanikla o 10. hodine 23. minúty. Blokáda pokračovala bez prerušenia. Abraham Lincoln zostal na pozícii. Torpédoborce pri severnom a južnom vstupe do Hormuzského prielivu pokračovali vo svojej práci. Žiadna loď nevstúpila do iránskych vôd, ani ich neopustila po 10. hodine bez toho, aby s ňou námorníctvo Spojených štátov amerických počítalo. O 10. hodine 44 minúty zdvihol kontraadmirál Carver spojenie do sonarovej miestnosti. Podpis gyroskopu. Identifikovali ste navádzací systém torpéda vo vnútri riadenej strely zo vzdialenosti 340 km. Davis sa pozrel na displej. Na sekundárnu vibráciu, ktorú sa pokúšal klasifikovať 9 minút 41 sekúnd. Na sekvenciu predbežného rozmiestnenia, ktorú zostavil za 13 sekúnd medzi pochopením toho, čo prichádza, a momentom, keď to zasiahlo vodu. Roztáčal sa takmer 10 minút. Pane, roztočenie navádzacieho systému pred vstupom do vody. Mal som čas. Carver bol ticho 3 sekundy. Mali ste 13 sekúnd. Áno, pane. Davis povedal, 13 stačilo. Irán vystrelil zbraň, ktorej žiadna americká lietadlová loď nikdy nečelila. Superkavitačné torpédo, doručené vo vnútri riadenej strely, navrhnuté tak, aby v čase, keď akýkoľvek systém na Abrahamovi Lincolnovi detekuje torpédo, bolo už 12 sekúnd od trupu. Zbraň postavená okolo jednej konkrétnej fyzikálnej skutočnosti. Že 12 sekúnd nestačí na žiadnu konvenčnú odpoveď. Minula, pretože Chief Petty Officer počul gyroskopy otáčajúce sa vo vnútri riadenej strely zo vzdialenosti 304 km. A mal každé protiopatrenie na lodi predbežne rozmiestnené predtým, ako torpédo zasiahlo vodu. Americká odpoveď bola vo vode 8 minút neskôr. Ponorka, ktorá strávila 19 dní čakaním na dne Hormuzského prielivu, je preč. Blokáda trvá. A Irán teraz rozumie niečomu o posádke Abrahama Lincolna, čo žiadna zbraň, ktorú kedy postavili, nedokázala zmeniť. Že najnebezpečnejší systém na najsilnejšej lietadlovej lodi na svete nie je ten, čo strieľa späť. Je to ten, čo počúva.